Organizácia Bratislava Tourist Board za podpory Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky opäť zorganizovala podujatie, pri ktorom ste si pripomenuli, ako to v Bratislave vyzeralo počas korunovácií. Mohli ste si vybrať niektorú z tematických prehliadok mesta, preniesť sa do rytierskych čias a pozrieť si veľkolepý korunovačný sprievod. Aj napriek nepriazni počasia sa historický sprievod vydal od Bratislavského hradu až po hlavné námestie. Koniec koncov, prečo nie, veď aj v stredoveku si rytieri povedali, že za každého počasia dojdú do svojho cieľa a my sme ich následovali. V korunovačnom sprievode ste mohli vidieť jednotlivých kráľov, ktorých v Bratislave v minulosti korunovali, zatiaľ čo král Ferdinand šiel na koni aj so svojou suitou na čele sprievodu. Pred korunovačnými klenotmi kráčalo aj duchovenstvo spolu s arcibiskupom. Tesne po obede sme vyrazili z Bratislavského hradu, prešli sme dole s prievodom, došli sme na hlavné námestie. Na hlavnom námestí mali možnosť diváci vidieť zastúpenie štyroch krajín, ktoré ukázalo svoje bojové umenie, ktoré ukázali svoje kostýmy, krajiny, ktoré sa venujú šermiarskému umeniu, tancu a umeniam, ktoré sú spojené práve s obdobím, ktoré sme oslavovali, to znamená korunováciu Ferdinanda. No a samozrejme, my sa snažíme spomínať aj na kráľov, ktorí všetci boli korunovaní v Bratislave, tak preto sme vlastne do sprievodu postupne pridávame jednotlivých panov. Tentokrát naživo prichádzal Ferdinand, ale už fotografie a obrazy nesieme predošlých panovníkov, ako bol Maximilián, Rudolf, Ferdinand. Prvým korunovaným panovníkom bol Maximilián z rodu Habsburgovcov a slávna korunovačná éra Bratislavy sa končila korunováciou Ferdinanda V. Súčasťou uhorského korunovačného rituálu boli aj dve prísahy. Korunovačná prísaha a prísaha krajine. Tá korunovačná, ktorú ste mohli vidieť aj na hlavnom námestí, pozostávala z aktu, keď kráľ vzopel svojho koňa na zadné nohy a korunovačným mečom mávol na štyri svetové strany. Tým dokazoval, že je pripravený brániť krajinu proti nepriateľom, nech by prišli odkiaľkoľvek. No a čo bolo dnes výnimočné, tak sme mali aj možnosť zliadnuť, ako sa slávnostne odozdáva zlatá euromínca 100-eurová, ktorá pripomína 450. výročie korunovácie Rudolfa II. Národná banka dnešným dňom vydala 7. zberateľskú mincu v zlate, ktorá sa týka korunovácií uhorských panovníkov. Tentokrát sme si pripomenuli 450. výročie korunovácie Rudolfa II., ktorý bol korunovaný v roku 1572. Táto minca je veľmi pekná a je grafický návrh, ktorý vytvoril autor Karol Ličko. Na jednej strane vyobrazuje uhorskú kráľovskú korunu s dobovou Bratislavou a z druhej strany mince sa potom nachádza samotný portrét kráľa Rudolfa. A samozrejme je tu vyznačená aj nominálna hodnota tejto zlatej zberateľskej mince 100 eur. Sme veľmi radi, že táto minca a vydanie tejto mince sa stalo súčasťou tohto ročných korunovačných dní a pre Bratislavčanov alebo návštevníkov Bratislavy len chcem povedať, že bude súčasťou expozície Múzea mesta Bratislavy, takže kedykoľvek, dokoľvek si môže pozrieť túto mincu alebo aj tie ďalšie, ktoré boli v rámci korunovácií vydané. Viacdňové bratislavské korunovačné dni sprevádzalo množstvo podujatí, ako boli rytierske súboje na hlavnom námestí či Tyršovom nábreží. Mohli ste vidieť divadelné a hudobné predstavenia a veľký úspech malo aj vystúpenie sokoliarov či historických psovodov. Podujatie takého veľkého rozmeru, ako sú bratislavské korunovačné dni, si isto vyžaduje veľké prípravy, čo je organizačne veľmi náročné. Napriek tomu všetko dobre dopadlo. Aj minulý a predminulý rok sa nám podarilo nájsť termín, ktorom sme spojili účinkujúcich zo Slovenska. Prípravy trvajú niekoľko mesiacov, no a samozrejme z môjho pohľadu najdôležitejšie je to, že hlavné mesto Bratislava má záujem túto časť svojej pamäte rozvíjať a pripomínať si a preto vďaka veľkému záujmu máme možnosť robiť nielen tento typ podujatia, ale počas celého roka si pripomíname rôznymi udalosťami, koncertnými, odbornými to, že Bratislava ako korunovačné mesto túto udalosť má ako jednu z dôležitých bodov svojej pamäte. Samozrejme aj množstvo iných, ale toto je pre nás slávnosť, ktorá 300 rokov pripomína, že Bratislava je z rodiny korunovačných miest. V tej dobe, ktorej žijeme,
žijeme a zažívame teda, alebo máme za sebou ťažké, alebo prežívame ťažké obdobia, tak je fajn, že ľudia sem prídu. Videla som úsmevy ľuďom, ktorí prišli buď navštíviť Bratislavu alebo Bratislavčanom, takže z toho mám naozaj radosť. Mimochodom, v septembri tohto roka okrem iného pripravuje Bratislava Tourist Board aj výstavu, ktorá vám ukáže korunovačnú katedrálu, mince, obrazy a fotografie, ktoré pripomenú miesto, na ktorom sa korunovácie odohrávali. Na bratislavských korunovačných dňoch sme mohli vidieť niekoľko šermiarskych skupín. Prišli k nám z Česka, Polska, Maďarska, no a boli aj domáci, slovenskí, konkrétne aj skupiny z Bratislavy. Nádherný program sobotnejší sme tu zažili, škoda len, že to počasie neslúžilo. Dúfajme, že o rok bude viac slnka a bez dažďa. Patrik Murcina, Televízia Bratislava.